Takže moje meno je Marko Tomacon. Dneska sme na hardcore, na singleplayeri. Máme tu Vitov texture pack, keď ja vám do popisky videa. Vôbec ja som sa blokol, nevadí. Sekerku nemáme tiež. Tak čo dneska by som chcel robiť? Asi prvý diel bude iba tak. Prvý diel bude toto. Bude sa volať, že proste budeme kopať, volať, keď nájdeme kameň, budeme kopať. No, takže proste dneska sa bude volať tento dneska sa bude volať, že kopeme. Takže budeme proste dolovať. Veľkých 300 by som potreboval. Najradšej, ale čo sa mi tu ukázalo, to nevadí. Budem dolovať, ok, to je pohode 300. To bude iron, tak to budem rád. Ne, piesok. Ja vykopem najprv toto. Môj brat je hrá sa na tablete. Počkajte chvíľku. Takže som späť, že mi to blbo. Neviem čo a potom no tak si vám dám do videa, keď chcete, môžem vám dať ten mačkou. Takže tak. Ja skúpim, ja by som jak sa ja dostanem hore, no. Aha, tu mám pravde dneska, čo budeme robiť. Postavíme si veľký dom z kameňa, keďže mám stack aj 9. Takže tak. Si postavíme dom z kameňa. Mám tu pec, mám tu jedlo. No. Nepostavíme si pec či dom z kameňa, ale postavíme si takéto obrany. Lebo ja to poznám, ja sa dobre poznám. Že ja, kebyže mám takéto obrany, tak toto, keď tak už počítam, no tak to už budú dvere. OK, tak to môže byť dvere. Bracho, môže byť takto dvere? Tak. Pokračujeme. Hej, takto. Toto táhneme schody. Sem dáme písok. Počkaj, ne, tak. Spravíme tento sem dáme, tak. Takže tak. Raz a dva. Raz a dva. Že to tak spravíme ako hento, aby to bolo na veľký styl. Lebo však aby to bolo krajšie popravde. Dobre. Takže sme späť, len môj brat si púšťal, že moje meno je debil. Však sám je kokot, nebojte. Takže dáme si tam takto. A keď chcete rád svojich bratov, pozerajte na moje videá. Mám poradiť, jak sa mi nebojte, bude aj vlog. Potom mi do komentáru píšte, že či chcete natáčať Minecraft, lebo ja viem, že veľa ktorí budú chcieť, aby som natáčal Minecraft a veľa ktorí budú chcieť, aby som natáčal inú hru. Takže popravde, keď budem novú hru, tak
vám poviem a tu natočím aspoň jedno video. Pokiaľ sa vám budem ľúbiť, dáte aspoň 3 lajky, alebo 10 sa dohodneme. No tak. No tak, to spravím. Natočím veľkú hru novú, čo si stáhnem. Nebojte, bude to v pohode. Všetko aj hrám. Tak, budem sa vám ešte povedať do Minecraftu. Budem natáčať vlakedy hardcore, to bola prvá epizóda. A budem natáčať vlakedy aj multiplayer. Takže keď budem slavnejší, budem natáčať ten hardcore. A to je iba prvá časť, potom budem natáčať, keď budem slavnejší. Natáčať hardcore, takže sa nemusíte báť, že hneď by som skapal že ja som v hardcore trochu dobrý, keď ani raz som ho neprešiel, ale no tak že takto mi potrebuje ešte piesok, aby sme 1, 4 tak keď mi dobre, tak takto 2 a 2 dobre, tu by som mohol dať takto, tak pekné, dobre. Keď som na tu orúbal, tak toto listia. Listia potrebujem, ale listie je zdravé. Potom keď budete, môžem natáčať aj hororovky, keď budú jasné, že nový Bandicamp, lebo na tomto nejsú vidieť, keď mám z SOC, alebo ešte som to popravde neskúšal. Nejsú vidieť, keď točím. Nejsú vidieť obrazovka, iba čierne. Viete, tak. To som si spravil takú mini záhradku tu. Chceš mohli šumnúť tuto. Aj tuto. Tu nám to už dorastlo. Takže takto. A rýchlo takové to tam ešte je. Takže máme 2 byt. To je super. Počkaj, nepalovať jeden do mora. Tak budeme ešte sa pozrieť, lebo tam boli 3. Neviem, asi vlákam palovať. To nestihneme. A to pozriem. Nebojte. Takže tak. Všetko sme spravili. Ja to zvyčajne iba natáčam. A nie hrám. To je prvý, čo som natáčal. Takže budete hrať. Tak môžem natáčať aj s bratom. Keď bude brat set. Tu skop. A teraz to stihneme akože to ukončenie, lebo na tom prvom diele, úplne prvom, tam som neukončil a to sa mi nelúbi. Takže nebudem dávať F5, potom som Slovák, na 9 rokov, potom keď bych sa pýtal. Takže tak. Takže. Ajčko, vidíme si. Ale najprv to spravíme, že rýchlo to stihneme, takže spravíme si takto. Tak
a rýchlo.